slávnostný večer vám želáme. Vítame vás v kultúrnom dome v Maduniciach na plese Mládeže Trnavskej arcidiecézy. Osobitne vítame trnavského arcibiskupa Roberta Bezáka. Dnešný večer vás prevádzajú Ľudovít Malý a Tereska Špániková. Nádherne oblečené dievčatá, perfektne oblečení páni. Takže ak môžem začať tento ples aj tým, že sa takto na vás pozerám, tak začínam aj tým, že vám prajem, aby ste mali dnes večer nielen príjemnú radosť, ale aby vám bolo naozaj dobre, aby ste cítili, že toto je to, čím chce kresťanstvo žiť a že to je taký odblesk tej radosti, keď ani oči nevedeli, ani uši nepočuli, čo Boh pripravil pre nás, ak raz budeme vstúpiť do tej siene radosti a slávy a blaženosti. Takže užite si dnes večer kúsok takej Božej blaženosti. Tým otvára dnešný ples Madunicia. No Ľudo, keď som ja tak počúvala pána arcibiskupa, pomyslel som si, čo asi povie na to, že ples moderuješ ty, kňaz. Vieš čo, náš pán arcibiskup je otvorený pre viaceré možnosti a myslím, že nám dôveruje natoľko, aby sme ukázali, že čo sme schopní, nielen urobiť, ale aj čo sme schopní v rámci toho nášho poslania uniesť. Ale nedávno som, milí priatelia, čítal jeden článok na internete, keď som surfoval, ale nejak príliš dlho. Istý kardinál, meno som si nezapamätal, ale budem si to musieť na budúce napísať. Istý kardinál v Taliansku bol, ešte je, myslím, žije, veľký fanúšik futbalu. A myslím, že do Neapola pravidelne prichádzal do miestneho štúdia komentovať futbalové zápasy. Rating veľmi stúpol, aj sledovanosť, takže keď kardinál chodil moderovať tieto zápasy, myslím, že to bolo úplne v pohode. A potom som si čítal, že dokonca nejaký biskup, a neviem, či nebol pravoslavný, nejaký biskup chodil zase na modnú prehliadku do poroty, a to bol asi pravoslavný. Takže kňaz... Ale tak môžete odľahčiť potleskom, určite. No takže kňaz moderujúci ples, myslím, že to nemá byť nejaký problém. Ja myslím, že teda určite to nebude žiadny problém. No a my na úvod máme pripravený otvárací tanec. Dámy a páni, tanečná škola Lúče Nitra. Nech sa páči. While it
radosťou, on žije a kráľuje na veky vekov. Nebudem veľa rozprávať, myslím, že keď sa doberú do ruky tie poháre, to prózy, tak znamená, že sa darí. Takže nech sa darí dnešnému večeru prózy. A číslo 7. Nech sa páči.